Na počiatku tu bolo svetlo, realitné žiarenie. Žiarilo do všetkých svetových strán pred veľkým treskom. Ale boli tu aj hviezdne vojny vesmírnych bohov. V kostole robili kňazi exorcistické, magické, mystické rituály, vyháňali zlých duchov. Zatiaľ v temnom lese žiarila magická gula stvorenia sveta a strážili ju čarodejníci. Bohovia svetla bojovali atomovými jadrovými zbraňami a explodovalo množstvo hviezd a tie hviezdy zomrali. To sú moje myšlenky. Vymyslela som taký príbeh, tak som ho napísala. Budem rada, keď si to vypočujete.